dnešná mládež nemá šajnu o tom, čo bol holokaust. Vaši príslušníci spochybňujú ho a vy sám ste spochybnil existenciu 6 miliónov židovských obetí. Hovoríte len o jednej jedinej menšine, o jednom jedinom etniku, stále je to židovský holokaust, židovské obete. Či si to tí Židia predsa len nespôsobili tak trošku sami? Narodil som sa v neveľmi príjemnom období. Narodil som sa 2. mája 1941 v mestečku Ilava, teda v období, keď už celou Európou sa valilo fašistické nebezpečie. V deň, keď som sa narodil, prišli predstavitelia gardy a vojaci. Robili ťažkú domovú prehliadku do postele, ktorej ležala moja mamička po porode, pichali bajonetmi, lebo hľadali zlato, ktoré Židia nesmeli vlastniť. Keď som mal 8 dní, tak moja mamička išla so mnou k lekárovi. Bola strašná zima. A stretla šéfa hlinkovej gardy. Ty svina jedna židovská! Nie, nie, nechajte moje dieťa! Daj to sem! Rýchlo! Kožuchy ste mali už dávno odovzdať! Maminka v šoku utekala s polonahým dieťaťom domov a ja som si to odnesol zápalom pľúc. Až ma chnev! V apríli 1942 začali transporty Židov z Ilavy do Osvienčimu, vtedy sme ešte nevedeli, že skoro na istú smrť. Naša rodina bola varovaná na poslednú chvíľu v noci, že je veľmi zle. Že nás na druhý deň majú naložiť do bytieho vagóna. Otecko zorganizoval konský povoz, ktorým sme sa dostali do Zlíchova a potom sme išli ďalej do Valasko-Belianských hôr, kde žila rodina Sikorovcov. Moja babka bola hlboko veriaca, kresťanka katolícka, ubytovala Traubnerových u seba doma, ale udali ju niekto. Boli ľudia, ktorí jej dali avizo, vykopali jamu a tam premiestnili celú túto šesťčlennú rodinu. Gestapo prišlo, pýtali sa, že kde sú tí, čo ich schováva. Mala v ruke pátričky, klakla si pred krížom a prisahala, že nikoho neschováva. Že bola bohabojná, mala z toho depresie a až jej kňaz povedal: pani Sikorová, keď ste zachránili len jeden ľudský život, tak ste sa žiadného hriechu nedopustili. Vy ste tu maličký ešte bol. Strašne sme strádali. Zima, strach, nedostatok jedla. Moja maminka bola vychudnutá na 35 kg. Žili sme tak, že v tej jame sme spali tak, že na spodu ležal môj deduško, na ňom som ležal ja a na vrchu ležala maminka, aby mi nebolo zima, aby som nezmrzol. Mal som na sebe jeden sveter, ktorý som za 9 mesiacov nevyzliekol. Vojsť do tej jamy, ktorá bola prekrytá čečinou, plitkej napriek tomu, bol to pocit, ako keby sme navždy odchádzali do hrobu. V každej minúte nám išlo o život, pretože Nemci, ale i gardisti nám boli v petách. Prirodzený strach nás všetkých ovládol, lebo 2 km od nás podobne umiestnené židovskú rodinu kompletne vystrieľali v počte 8 ľudí. Po skončení vojny v máji 1945 návrat do mojho rodného mesta nebol nejaký úžasný, ale bol šťastný, pretože sme žili. A rodičia mi hovorili: buď šťastný, pretože si mohol rovnako nežiť ako stovky a tisícky ďalších. My sme mali pocit, že sme vyhrali. Vyhrali sme, pretože sme žili. Naša rodina bola veľmi obľúbená.
Môj otec bol jeden nesmierne slušný, ochotný stomatolog, vždy stojaci k dispozícii svojim pacientom. Nikdy nebol problém, aby vyšetril, aj keď mal 70 pacientov v ambulancii, a to som vždy obdivoval. Nikdy nereptal proti tomu, že ho aj v noci zobudili, a ja som si povedal, že ja chcem byť takým lekárom. Na medicíne sa mi veľmi páčilo. Nastúpil som za sekundárneho lekára na patológiu, takže som videl dôsledky aj nesmiernej starostlivosti lekárov, ale aj som si tam zistil, kde sa nemám dať operovať, pretože odtiaľ privážajú najviac pacientov na patológiu. Keď som nastúpil na kliniku, doviezli 18-ročnú krásnu Vietnamku, než som stačil pacientku dovyšetrovať. Zomrelo. A to sa mi hlboko zarilo do pamäti a bol som strašne, strašne nešťastný dosť dlhú dobu, že som nedokázal prvej službe pacientke zachrániť život. Urobíme vám ultrazvukové vyšetrenie mozgových prívodných ciev. Nie je to bolestivé, takže... Už v roku 1968 som pracoval na prvom ultrazvukovom prístroji, ktorý bol tzv. A-scan, na základe ktorého sa mohlo bez otvorenia lebky dokumentovať, že ide o krvácanie alebo o nádor. Výborne. Ja som bol v 68. v Tübingene, v tehdajšom západnom Nemecku. Ponúkli mi miesto na neurologickej klinike. To miesto bolo tak honorované, že tá suma predstavovala ročný plat na Slovensku. Pravidelne som telefonoval rodičom z toho Nemecka a otec si neprial, aby som sa vrátil, lebo on videl veľmi dobre situáciu, ktorá na Slovensku sa vyvíjala. Otec začal chorlavieť, preto som mal pocit, že je moja morálna povinnosť podporiť maminku a pomáhať môjmu oteckovi. Ja som sa vrátil 25. augusta 1968. Keď som prechádzal cez hranice, tak na rakúskej strane bolo asi 5000 ľudí na tých plochách, na tých trávnikoch. A ja som sa asi ako šiestý Slovák vracal. Ešte sa aj colníci divili. V roku 1969 prišiel za mňou jeden zvláštny pacient. Človek, ktorý mi strašne niekoho pripomínal. Pán doktore, mi strašne zle bolí, má hlava, mám závrate. Neviem, čo mám robiť. Prosím vás, pomôžte mi. To bol bývalý šéf linkovej gardy, to zo mňa stiahol fúsak. Napriek tomu plním si Hippokratovú prísahu, som ho vyšetril a pomohol som mu. Ani som mu nepripomenul, že mi bolo zima. Lekár naozaj má v rukách život pacienta. Musí mať pocit, že to nie je ani zamestnanie, ani povolanie, ale že je to poslanie. Pán profesor, včera ma seklo v krížoch, mám prudké bolesti. Manželka prestala riadne vidieť, mám rákoty. Pán doktor, moja manželka odpadla. Strašne ma boli srdce, skoro vôbec nevidím. Má vykrivené ústa. Neviem ho prebudiť, ako keby nedýchal. Mám závrať a mám iskrenie pred očami. Tak sa bojím. Prosím, urobte niečo. Pavel Traubner je človek, keď mu niekto zavolá, dvihne a pomáha. To sa mi stalo osobne. Keď som zavolal Pavlovi Traubnerovi, že mi umiera mama, on jej pomohol a ona žila ďalších 15 rokov.
Mal som príhodu srdečnú. Moja žena zavolala mu, prišla sanitka, dokonca ma operovali. Jedna lekárka stála na chodbe a hovorila mu: Palo, to je úžasné, ty si na to prišiel. Bol vždy známy ako skvelý diagnostik. Tak ako zachránil život môjmu otcovi, tak to urobil aj mne. Skrátka, ostalo to v rodine. Servus, Ľubko! Moja žena dobehla s plačom, povedala, naša Ľubka sa už možno nedožije rána. Okamžite sme zorganizovali jej transport. Ty proste si v tej chvíli hneď vedel, čo treba robiť. Si jej zachránil život. To je úplná rozkoš nechať sa vyšetriť u môjho priateľa Pavla Traubnera. Niekde mi tým kladívkom klepkal a povedal, že pseudohofman vpravo. To si pamätám. Má skoro až taký tlak na toho pacienta, že toto treba robiť. A niekedy mám taký pocit, že si to jeho uzdravenie naozaj želá viac on ako ten pacient. No, servus. Rád ťa vidieť, servus. Moja mama trpela na srdce. Neusmiala sa, hádam, 3/4 roka. Akurát, keď jej bolo povedano, dievča, a teraz sa mi prebehnite. A mama sa strašne začala smiať a povedala, že tak, dievča, to mi teda už nikto nepovedal, asi 40 rokov, a hneď jej bolo lepšie. No. Na pánovi profesorovi si vážim hlavne jeho obrovskú dávku človečiny a empatie, s ktorou pristupuje teda k svojmu poslaniu. To slovo človečina sa mi nesmierne páči, ďakujem zaň. Ale súvisí to s tým, ako som prežil svoje detstvo. Bolo to ťažké a preto som sa rozhodol, že celý život musím byť človekom. Pavel Traubner je veľmi človečenský, že on chápe toho človeka, to znamená, on je umelec. On vie spojiť tú vedomosť s tou nadstavbou, ktoré umenie. A v tom je geniálny. Keď sa stretneme na nejakej akcii, kde sú zákusky, ty vystriehneš vždy takú chvíľu, keď sa tvoja manželka Katka nedívá a zješ zákusok. A to ty nesmieš, pretože ti to tvoje zdravie nedovoluje. O, ďakujeme. Sa vám páči. Ďakujeme pekne. Ľubko, vyzerá to veľmi príťažlivo, len keby toto videla moja manželka. Ale však to nie je také zase, však to je tuším ešte len tretia. Veľmi dobré. Palo, nie, že si zoberieš ešte. Pálo, však teraz som ti hovorila, že to nemáš jesť. Mám ho rada, lebo je dobrý a múdry. Mojím víťazstvom je i to, že mám skvelú rodinu, ktorú som rovnako nemusel mať ako práve milión detí, ktoré vo vojne zahynuli.